Mesiaci marec, okrem zaujímavej pravidelnej činnosti, nás čakajú ešte aj okresné súťaže. 13. marca v stredu na základnej škole na ulici Fráňa Kráľa sa uskutoční okresné kolo vo fyzikálnej olympiáde v kategórii E a F, čiže stretnú sa tam žiaci z celého okresu, a to 7., 8. a 9. ročníkov. 14. marca na strednej odbornej škole v Žarnovici sa uskutoční okresné kolo vo volejbale chlapcov a dievčat stredných škôl. No a týždeň završíme regionálnym kolom vo volejbale chlapcov, ale základných škôl, takisto na strednej odbornej škole v Žarnovici. Toho som hovorila o 15. marci. Ďalej na ďalší týždeň 20. marca nás čaká oblastné kolo v prednese poézie a prózy Viedoslavov Kubín. A v piatok 22. marca na základnej škole Jana Zemana na Novej Bani sa bude konať okresné kolo v chemickej olympiáde žiakov základných škôl. Vážení diváci, dovolujem si vás opätovne informovať, že naše oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica v spolupráci s oblastnou raketlonovou asociáciou Žarnovica a strednou odbornou školou Žarnovica pripravuje na sobotu 23. marca v poradí už jubilejný 5. ročník súťaže pod názvom Jarná cena Žarnovice v backgintone jednotlivcov. Samostatná kategória bude pre deti do 15 rokov a mladšie, a potom budú samostatné kategórie muži a ženy bez rozdielu veku. Záväzne sa na túto súťaž môžete prihlásiť v termíne do 23. marca, a to buď na oddelení kultúry, mládeže a športu Mestského úradu, alebo osobne u inžiniera Miroslava Štefanču. Kontakty a ďalšie informácie vrátane propozícií sú na oficiálnej stránke mesta Žarnovica. Vážení občania, v piatok 29. marca uplynie 74 rokov od oslobodenia Žarnovice rumunskou armádou. Túto udalosť si pripomenieme práve v tento deň o 12:30 reláciou v Mestskom rozhlase a následne položením vencov a kvetov pamätníkom na námestí Slovenského národného povstania. Pozývame všetkých uctiť si pamiatku obetí druhej svetovej vojny i tých, čo oslobodili naše mesto. Pred jarnými prázdninami sa naši žiaci literárno-dramatického odboru zúčastnili vystúpenia pre našich seniorov, a to v Samaritánke tu v Žarnovici, kde im predviedli svoju novú divadelnú hru Čarovný kufor. O 3 dni na to túto istú hru predviedli našim škôlkárom. Tá sa už konala tu v základnej umeleckej škole, v základnej umeleckej škole v hudobnej sále, v ktorej sa v pobedných hodinách takisto po tomto vystúpení konal aj interný koncert našich žiakov hudobného odboru. Takisto naši výtvarníci celý mesiac sa pripravujú a posielajú svoje výtvarné práce na súťaže po celom Slovensku, aj na medzinárodné súťaže. A jednou z takýchto súťaží, na ktoré poslali svoje práce, je aj 14. ročník výtvarnej súťaže Talent umenie Kunst, ktorú poriada Stredná súkromná umelecká škola v Odruši Hamroch. Takže súťažné práce našich žiakov je možné podporiť cez facebookovú stránku Základnej umeleckej školy alebo priamo na stránke tuk.sk, a ja by som vás rád vyzval, aby ste našim výtvarníkom poslali svoj hlas, teda ak sa vám ich práce budú páčiť. No a čo nás čaká, to je ďalší interný koncert, ktorý bude vo štvrtok 21.3. o 16.00 tu v základnej umeleckej škole v hudobnej sále. Milí diváci, pozývame vás na divadelné predstavenie venované pamiatke pána Eduarda Drienka, ktoré sa uskutoční v nedeľu 17. marca v kultúrnom dome v Žarnovici o 16. hodine. Po rokoch opäť na domácej scéne so všetkými svetobežníkmi sa vám predstaví detský divadelný súbor Majáčik s predstavením Po rokoch,
a paródiu na známu ľudovú rozprávku vám predvedie divadelný súbor pri pekárni s názvom Dlhší, hrubší, okatejší. Svieže dialógy, vtipné postavy sú základom príbehu o tom, ako princ za pomoci troch tulákov ustráži princeznu. Vstupné je 2 eurá, pričom vstupenky si môžete zakúpiť v predpredaji od 11. marca v Mestskej knižnici v Žarnovici. Tešíme sa na vás. Za Mestský mládežnický parlament Žarnovica vás chcem pozvať na 2 podujatia v marci. Prvým podujatím bude premietanie filmu. Kapela Queen a Freddie Mercury zažili minulý rok obrovský úspech, pretože o ich životnej ceste a kariére bol natočený Oscarový film Bohemian Rhapsody. Tento film si budete môcť vychutnať v piatok 22. marca o 19. hodine v Kultúrnom dome v Žarnovici. Veľmi nás teší, že sa nám podarilo tento film priniesť do Žarnovice a dúfame, že nebudete váhať a určite prídete. Posledným podujatím tento mesiac bude jarný volejbalový turnaj 8. ročník. Tento turnaj bude výnimočný, pretože sme sa rozhodli vyriešiť dopyt po našich turnajoch jednoducho, a to tým, že sa turnaj odohrá v 2 telocvičniach, a to v telocvični Strednej odbornej školy Žarnovici a v telocvični Základnej školy Žarnovici. Turnaj sa odohrá v sobotu 30. marca od 8.30 v oboch telocvičniach. Svoje družstvo môžete prihlásiť do 26. marca na náš mail mmpzarnovica@gmail.com alebo na našich sociálnych sieťach. Štartovné za družstvo je 24 eur a sú pripravené pre vás ceny aj občerstvenie. Dôležité je, aby ste sa stihli prihlásiť, pretože ešte pred turnajom bude natočené video, kde vyžrebujeme čísla a podľa čísiel sa rozhodne, kto bude hrať v ktorej telocvični. Semifinále a finále sa odohrá v Strednej odbornej škole v Žarnovici.